Vieš, čo bude po piči, keď ideme teraz k autu a budeme tam mať papuču. To inak sa môže stať. To sa fakt, že môže stať, lebo parkujeme kokoti. Lebo som myslel, že budeme in and out 5 minút. Bohužiaľ, boli sme hodinu a 5 minút. Flashboy Tour, deň číslo 3. Nikto mi už nepojete? Super. Flashboy Tour, deň číslo 3. Odchádzame z Košíc a ideme smer Žilina! Rožňava, Miškolc, Prešov, where we going? Košice, ideme do piče odtiaľto, vidíme sa v Žiline a ešte niekde po ceste. Mám 5 podlaha a ideme 110 a klesáme, čiže niečo nie je správne. Dá si teda tiež? Máme tu iba 11 zvyšok je v kufri, takže kto dostane? Zaspávam za volantom, ja by som chcel Red Bull. Páne Bože, úplne sa cítim revitalizovaný po tom Red Bulle. Aký je váš najobľúbenejší Pokémon? Dito. Radšej by si strávil týždeň na opustenom ostrove s Adamom Štrbom alebo s Adamom Brosom? Mám dve doplňujúce otázky. Som muž alebo žena? Myslím, že to nemení moc situáciu, aj keby si bol žena. A Adam Bros môže spievať alebo nie? Môže, no. Ďalšia otázka. Si na plachetnici, ty, Bianka Rumanová a kapitán. Kapitán zomre, hej? Radšej budeš s Biankou Rumanovou alebo s Emma Feinor? Kde sa v tom príbehu zobrala Emma Feinor? Ona je kapitán. Dobre, ďalšia otázka. Rytmus alebo Separ? R-I-T-M-O Separ. Nebudem sa k tebe ani vyjadrovať, lebo pre mňa si úplný kokotko. Radšej by si do konca svojho života jedol iba jedno jedlo, alebo počúval iba jednu pesničku. Je tá pesnička od Adama Brosa? Jedna pesnička. Ja si spravím 100-hodinový remix viacerých pesniček. Jedna pesnička. Kokot. Je to nebezpečné plávať v páre, lebo ťa to môže stiahnuť dole. Kto povedal? Moji rodičia, keď sa tam šiel plávať. Tell me what you want, what you really want, tell me what you want, what I really want. To bola všetká energia, ktorú som mal na svojom minulú. Potrebujeme refill, kde sú Red Bully? Potrebujeme refill! Dobrý. Daj mi test. Bude nás stáť to fúkanie niečo? Ďakujeme. Dobrý. Ja som sa snažil cestou sem dostať na svoj mikrospánok. Bohužiaľ, to tak hučí to auto, že sa to nedá. Ušetilo si nám 1 minútu práve. To znamená, že ešte 2 dopravné predpisy porušíš a Filip sa môže ísť raz vysedať. Spopal? Môžeš pridať do piče? Prišli sme do Žiliny, mám vlasy jak zemák. Doprava. Idem. Cúvam, borci, cúvam. Čaute. Čaute. Čau. Ja mám pre vás reklamu. Jakub. S iPhoneom si priložte. A oskemuje ma to. Ďakujem. Nenávidím belé tyčinky. Poďme. Čau. Čau, čau, čau. Ste ready? Áno! Dobre, tak začneme najprv 3 challenge a potom budú fotky, podpisy a tak ďalej, hej? Dobre. Chceš na cestu. Ďakujem niekto futbal? Ty koko, dobre. Ďakujeme. Jak sa voláš? Ríšo. Ríšo. Shoutout Ríšo do Žiliny. Počúvaj, a niekto by mohol ísť, že dozadu chodiť pre loptu. Úlohou bolo kopnúť loptu do otvoreného okna tak, aby skončila v aute. Počkaj. To asi sklopíme, ne? Ne, nechaj tak. Daj naspäť. Niečo odletelo, ale to nevadí. Dobre, tak ideme ti po tvoju cenu a ideme na ďalší challenge. A čo je ďalšia kvízová otázka? Nech sa páči, od nás a od Friends Clubu. A dvihne na seba. Pozri to. Zaslúžene. Dobre, ďakujem. Máš tú slinku potom. Dobre, nevadí to rozvať. Teraz ideme dať takú kvízovú otázku, takže súťažíte všetci, hej? Čiže vaša úloha je tipnúť si, nekričte všetci naraz, prosím vás, koľko meriame všetci dokopy. Nekričte všetci naraz, prosím vás. Nie. 4, 5, stále nie? 2 hours later. Máme. 550? Tak ale trošku hype. Máme druhú cenu. Gratulujeme. Dobre, a posledný challenge je čo? Šprinty. Kto vie rýchlo behať? Prosím. Vieš behať rýchlo? To ty. Prosím. Maťo, prosím. Dobre, poď, ale prehráš. Máme ešte jedno? Daj ešte jedno. Dobre, túto ulicu potrebujeme voľnú teraz, hej, toto. Čiže takto uhnite na stranu. Dobre, tu máte miesto tuto, správte miesto tuto. On bol štvrtý. Dobre, chod to štartovať. Môžeme?
Dobre. Chalani, bolo to natesno. Dobrý pokus. Ďakujem. Dobrý pokus. Dobrý pokus. Gratulujem výhercovi. Výherca sa volá? Maťo. Tohuer! Tuto máme víťaza. Ale celkom bežali, ale nepredbehli. Počkaj, dostaneme sa k tomu. Iba dáme poslednú cenu a môžeme ísť na to. Dobre, tak máš štyrovka, ale chceš mikinu. Ale viac musíš milovať. Včerajšia raz bola film. Dobre. Už náhodou budete fotku mať, tak sa posunte, nech aj ostatní môžu dostať, hej? Môžeme fotku? Jasné. My sme z Čerkovej. Čerková neexistuje. Podpíšeš mi čelo? Daj. Dobre, to váš nepôjde dole. Toto? Dobre. Pozrieť tenisku. Ešte niečo? Jasné, dávaj. Kto ešte viac nakrivo na ten mobil potom? Čo? Nič, poď. Môžeš mi to prosím to podpísať. Čo je za zdrab? Si odkiaľ odtrhol? Ja miestami počujem, že sprej a dúfam, že to nič nie je s našim autom spojené. Podpis. Kámo, čo tu syčí, fakt ale? Pneumatiky. Možno naše, možno naše, možno nie. To vážne? Vážne? Maťo! To není v pohode. To není v pohode. Tam vyfučuješ pneumatiku a to je vtipné podľa teba? Dobre, potrebujeme 20 ľudí, každý mu dá horálku, hej? Každý mu čapne horálku. Ja mu by som neveril, má napísané Fico na lici. Vypadni nám z očí, ako sa hovorí. Jasné, jasné. Maťo, podpíšeš sa mi na podložky? Keď mi dáš nejakú čistú. Ja som chudobný. Jak sa voláš? Samo. Samo bude vo vlogu, že je chudobný, tak pomôžte mu niečo na Ja som chudobný. Nemáme bráchov, už sme rozdali. Ale tam je, ja vidím. Ale ešte máme jednu zastávku. Ešte musíme máš celú rozdať. tašku. To sú moje veci. Red Bull dostanete, keď dopodpisujeme. Neviem, či všetci, ale ty konkrétne nie. Ja. Máte, kedy znovu budete v Žiline? Asi nikdy už. Podpíši sa mi na čelo. Najhorší podpis, aký som kedy spravil. Ronaldo alebo Messi? Lobotka, Stanko Lobotka. This is my son. Poď porozdávať Red Bully. Dávaj. Filip, Dobre, stačí, stačí. Ďakujem vám všetkým. Čaute. Dobre. Cúvame, pozor, cúvame. Čaute. Ale vyskúšajme. Budeme vyskúšať Remis Burger v Trenčíne, lebo Rez hovoril, že je dobrý. Dobre, jaká bola Žilina? Žilina bola super. Akože to parkovisko... Parkovisko nebolo moc dobré. S gumou je to bezpečnejšie. Bola reklám na pneumatiky. Čavo nám dal donaty, za to veľmi pekne ďakujeme. Dostali sme nejaké darčeky. Zatiaľ bol najlepší Prešov. Prešov ma tak prekvapil, tam boli všetci super. Ale Trenčín, teraz to ukončíme a tam dáme aké challenge. Tak dáme teraz žongové. Píďte s rozumom, rozvážne a revitalizujte mysel. Píďte veľa. Tekutín, vodu a Red Bull. Večer kasino, 1000 € vklad. Ako sa tebe páči zatiaľ výlet inak? Je to asi také isté, ako som mal očakávania. Ja si myslím, že to je určite na dočakávania. Pumpový hot dog, akože dosť goated jedlo. Jo, takže last stop Trenčín, už sme tu. Tam vidíte hrad pod Zoborom. Tešíme sa na vás. Vidíme sa. Čaute. Bráško, pozor, idem parkovať. Ich viac, ako sme si mysleli zase, že? Čau. Toto tak smrdí, chalani. Už môžem popísať auto, no. Keď som videl plážový chalani s tvrdými, tak som spovedal, že ne. A čo ideme rozdávať? Topánky a mikinu. Dobre, ideme na to, je? Ideme si dať najprv 3 challenge, hej? Dobre, čiže na prvý challenge potrebujeme nejakých futbalistov. Dobre, tak správte miesto tuto. Vyprázdniť toto miesto. Chalani, váš challenge bude koničkovať. Kto dá najviac, tak ten vyhráva tenisky. Že koničkovať, ty kokot. Nie, čo je koničkovať. Ale aký máš chain? To je odkiaľ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ček. 1, 2, 3. 3! Raz, 2, 3, 4. Hej, 4 a hlavička. Aha, dobre. Nevadí, Leo. 2. Dobre, poď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To už sa nepovedal. Dobre, máme víťaza. Vyhral si boty, ideme ti ich dať. Od nás a od Ostrendu Air Force. Ideme čo, ideme kvizovú otázku? Zahlas. Ideme kvizovú otázku, toto prvý povie, tak ten vyhráva. Potrebujeme, aby ste nám povedali presný model tohto auta. Krabica! Povedz. Čo? Suzuki. Počkaj, áno. Povedal to. Počkaj, to nie je RX-4. Nie? To nie je RX-4. RX-4. Jej, dajme mu to. Dajme to niekomu iba. Čo to Mikinu? Hej, niekomu to dajme. Dobre, posledné, kto chce Mikinu? Ty to daj niekomu, si vyšli. Dole ruky. Zober si to. Dobre, stop, hej. Ty to budeš mať. Pozor. Pustite ma, ideme domov. Nejdeme, počkaj. Nejdeme. Niekto mi oslintal ruku. Na čo? Prosím, hej. F. Môžem podpísať na klipu? Jasné. Budem zatvotiť ešte. Jasné. Díky moc. Tak si ti darí, zasa znova. Nazdar. Môj vlogu. Budeš. Čaute. Som hladný. Čau. Čo? Vieš, že je Košica? Košica? Košeca. Podľa mňa je Košeca vymyslená vec a neexistuje. Aké ďalšie videá môžeme čakať? Ďalšie videá môžete čakať live streamy, potom budeme robiť televízne noviny v Teatrojke. Neviem, čo ešte budeme robiť. Je to ťažké, ale nič to neváži. Nezaujíma ma to. O fixku si strihajú. Neviem, prečo je fixka taká vážna komodita v Trenčíne, ale... To už koľko máte? To už 10, 11? Ja som vyhral. Vyhral férovo. Jak ste sa spoznali? U jeho mami doma. Rádi sme vás videli. Čau. Ďakujeme vám, čaute. Ďakujeme. Trenčín super, kámoš, aké tam nebol jeden. Boli zlatí, nebol to Ale bol to super koniec, úplne že výborný. Ale tí, ktorí nosia tie veci, že majú vytlačené a tak, to je tak dosť pekné. cool, to je extrémne cool. Ja tým pre nich spravím všetko. Fakt, že ak niečo donesie, tak ja som im podpísal aj, že riť. Ideme ukázať, že čo sme všetko dostali, hej? Drevený play button. Ale je od srdca, takže je najlepší. Menším plagátom, čo sú proste iba screenshoty videí. Pokračujeme na najväčší plagát na svete. So všetkými vtipných čo? Ďalej pokračujeme na náramky custom, že Plush Boys. Second exit. To je úplne, že naložené. Wow! Plážový chalani. Dostali sme merch. Maťo Adam. No to je super. A ešte tu je taška plná potravín. No a ešte toto sme dostali. Som dostal tento čierny náramok, čo je podľa mňa taký ten pukací. Počúvaj ma. A ešte stalo, tak mi dal ešte aj žuvačku, žul som. Zrazu som si grkol, vyšiel mi extrémny hotdog grk a iba taký chlapec, že fuj, niečo tu smrdí. Pojú sa západ slnka. Je čas ísť. Adam Kor. Dobre, dám mu 2 z ošubu. My ich máme veľa. On to odskúpil. Takže túr je u konca. Plush Boys Tour 2.02.5. Plush Boys Tour z 1. Takže 1. 2.02.59. Ďakujem vám všetkým, že čo ste prišli. Boli ste úžasní. Bolo vás veľa.